Prosím pekne, práve sú 3 hodiny 10 minút. Za 3 hoďky vyrážame odtiaľto. Možno, že už aj skôr, neviem, ešte presný čas. Čaká ma 2 hodiny spánku. Práve som sa že uložil do postele. 3 hours later. Práve 6 hodín, 9 minút. Mám za sebou možno kvalitné 3 hoďky spánku, neviem. Myslel som si, že ešte dostanem budíček skôr ako teraz. Sa dokopy a ideme na to. Dobré ránko. Dobré ráno. Vyrážame na 3. Presne tak. Aktuálny čas 6:41. Vyrážame na nesmrteľný 3. Ideme do Nitry po Diu Artinka a 3 začína. Tak, sme práve dorazili. Že sa to Nitra. Dia s Artinkom by mali prísť za necelých 10 minút, 8, neviem už presne. A 3 pokračuje. Ahojte. Čaute! Stáva na posledných 7 minút. Sme tu! Akože tu má teraz nehať auto. Hej. Čaute! Takže úspešne asi sme došli, môžeme tak pomerať. Seus. Seus. Papa. Že to zadrží moc. Hello. NPC moment. Sme na mieste činu. Vyzerá to veľmi dobre. Kubajs, pozdrav do nášho vlogíku. Nazdar. Fokumi, pozdrav do vlogíku. Lajuška je taktiež náš vlogík. Dneska pod ráno. Mivako. Mivako. Kazinka je tu. Čau. Takže bude to zaujímavé. Mali by sme dodať, že Mivako je najviac po piči a vybavil tú super tortičku, takže schováme sa. Prosím pekne, v Playzone s nami úplne že spolupráce a ideme. Šťastie! Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday milá Heníček, happy birthday to you. Ďakujem krásne. Čo ty robíte všetci kamerá? To mi povedzte, že kedy sa to akože... stalo. To si ty spáchal do dám. Mali by sme ti oznámiť, že Menlog nepríde teda asi, hej? S nami takto ťahal, ale teraz s vami samozrejme, lebo mi hovorí, že no, stretneme sa teda sobotu, toto a ja. A ty tam sa neschováš za Ešte budeme pokračovať v rýchlosti v našom vlogu, tak Heni, čo si o tom myslíš?
Ja som piči, ja nemám slov normálne, ja neviem. Ja som, akože, toto som fakt nepredpokladala absolútne. Ja som tušila čisto úplne s inými úmyslami a keď som videla Akože tam neverili zrazu sme, všetci... že sa to utopla, neverili sme tomu Hej, ale do poslednej chvíli. jak to, že ste sa nikto neprekecal, ani nikto proste, kedy to vzniklo toto náhodou? Dozvieš sa v tomto vlogu. Cheers! Čo ja som akoby, vieš, že idem, tu niečo riešim a mne to vôbec nedošlo, že to má nejakú spojku. No tak, poďme krajať. Poďme krajať. Ohajníček asi takto dám, až to nekrája. To je hezké. Je takto skrája, dobre? Neviem, aké hrubé, aby to každému vošlo, tak skúsim. Taký, aký máš rád. Ale to vyzerá. 7 soft skin in days. Dobre. Maska na nohy. Nohy jak vínečko. Počkaj, a toto čo je ešte zakraftené? Jo, počkaj. Vajko kniha. Počkaj, ukáž to sem. To je nejaká normálne... Ek. Proste tá kniha sa volá, že ek. Ja to jedu. Normálne, že... Ja sa posadám normálne. Ty Linčo koška, no tak to mi ho vyndej. Kokos. Takže hejniček plus 25 kg. Tak to je luxus. Nevadí, to Incoming. schodíš. To vybeháš. Strašne to je tvoje. Perok, to je Lego. Lego kničky, to je blázen, tá Lenuška. Ukáž to, jen to neočakovať. To budeme stavať, Lego! To je síla. Budú kytky. To je hezké. Nemusí zalívat. Jiný. Jej, tu! Pelis, taká povisíš, no. Také synko babynko. To je moc hezké. To je úplne ona. Teraz blízka je to tak, no. Úplne kejsa, Ale ja tak presne je to viem, lepšie, presne ten ksichtík poznám už. A co si teraz spomenul, že by sme mali trochu aj uzavrieť vlog, že však ako... Počkaj, zajtra sa uzatvára, nie? Tak, ale z tejto tajnej plánovanej akcie pravda. je to tak, zvládli sme to úspešne. Heníček nám práve odchádza, Ja odcházim. Takže sa vidíme zajtra. takže... Vidíme sa zajtra. Ahoj! Dobrú noc. Dobrú noc! Tak a my ideme na ubytko a... Ešte, že aspoň tak ináč. Přesně tak. Tak, myslím si, že keďže som vlog začal doma, tak môžeme skončiť doma. Už som došiel, práve teraz je 20:45, nedela. A moje pocity sú presne takéto. Bolo to super. Som veľmi rád, že sa všetko podarilo tak, ako sme plus minus plánovali. A uvidíme, čo bude možno budúci rok. Možno niekedy ešte počas roka. Človek nikdy pri nás nevie. Takže dúfam, že ste tento vlog užili. Ďakujem všetkým spoluzúčastneným na tejto akcii. Bolo to super. Veľká vďaka Fokumimu, že dokázal vybaviť všetky možné, nemožné veci a brutálne, mega moc díky Menlogovi, že toto hral tiež s nami. Pretože je to frajer proste. Dobre, asi za mňa všetko. Čaute.